Podľa mentalistu Henrika Fexesa, neviem, stúpla, ježiš, tieto mená, pozdravujem, stúpla štatistika bežnej populácie zodpovedajúcej profilu psychopata až o 10%, ak hovoríme o generálnych riaditeľoch a šéfoch. Mentalista varuje pred troma ukazovateľmi šéfa psychopata. Poprvé, mikroriadenie. Psychopati si myslia, že ovládanie iných ľudí je zábavné. Budú manipulovať s vašimi emóciami, určia vám dokonca, kde presne si môžete sadnúť, a to len preto, že s tým súhlasíte. Po druhé, závislosť na klamstve. Nezáleží na tom, či skutočne veria v lož, alebo si uvedomujú, že klamú. A po tretie, šarmová ofenzíva. Sú to zvyčajne najpôvabnejší a najočarujúcejší ľudia, akých poznáte. Sú to veľmi dobrí herci. Študujú vás, aby vedeli, ako predstierať, že sú znepokojení. Keď im uveríte, ste definitívne v pasci. Ježiš, to je komplikované. Je, ale ja som si prečítal všetky tri veci, že toto mikroriadenie, že to manipulovanie a potom tá závislosť, že na klamstve a potom tá ofenzíva, že sa s vami hrajú a skúmajú vás. A ja mám len dve otázky. Na koho vám ten popis úplne geniálne sedí a prečo práve na ministra financií? Psychopata, ktorý vie predstierať prácu, vie sa šarmantne vyhovoriť. Sa vydala jedna moja príbuzná, že tak musím povedať. On napríklad, keď nedelný obed varila, tak si opasal zásteru a pre deťmi sa tváril, že varí. V sobotu, keď bolo treba upratovať, tak vyložil stoličky na stôl, strašne pritom vzdychal, chytal sa za kríže, aby ona mohla poumývať podlahu. Akože upratuje. A vždy sa vedel aj šarmantne vyhovoriť. A bol nakoniec súd, to je pochopiteľné, išla sa rozvádzať a on povedal, že ja sa teda nerozvediem v žiadnom prípade. Moja mamička si to nepraje. Veľmi šarmantne. Mentalista je vlastne kúzelník, ktorému nejdu kúzla normálne a nevie kúzliť, ale mne... Nedávno sa mi stalo, že pri dverách niekto zvonil a ja som otvoril a on mi, že je toto vaša karta? Je toto vaša karta? A je toto vaša karta? Hovorím, prosím vás, kedy sa vráti môj pôvodný poštár? Boli také dobré časy, kedy psychopati pôsobili len v úzkom okruhu, že... Boli to psychopati, ale v podstate okrem pár ľudí okolo nich to nikto nevedel. Oni si tiško sedeli v kúte a tešili sa z toho, že sú psychopati. Ale odkedy vypukol internet a sociálne siete, tak psychopata prejavujú sa v maximálnej miere. Každý psychopat si považuje za povinnosť šíriť svoj psychopatizmus do okolia. A vďaka tomu už dávno neplatí veta pozor, psychopati sú medzi nami. Nie. My sme medzi nimi. Stačí pozerať niektoré tlačovky. Je to pravda. Stačí pozerať niektoré tlačovky. Ja napríklad, keď zomriem, ja chcem polovicu mojho tela dať vede a druhú si vezme kúzelník. A na chcem, aby ešte na mojom parte bolo napísané, že zomrel za nadprirodzených okolností. Miška, ale ktorú polovicu chceš pre kúzelníka? Tú hornú, či tú spodnú? No, tú časť, ktorú ty chceš, dostaneš. Neboj sa. Tam už ani kúzelník nepomôže. Som to chcela povedať, ale si ma predbehol, no. Mňa raz do penisu štipol v lese had. A ten had išiel do nemocnice hľadať protijed a ja som stál v lese. Počúvajte, ja som to hneď okomentovala, že je to strašne komplikované, som povedala, keď som dočítala tú správu. A je to zložité,
keby to človek mal podľa toho všetko posudzovať. Ja mám rada aj v živote, aj v zamestnaní, aj kdekoľvek, keď sa veci riešia krátko, zrozumiteľne, jednoznačne, aby človek nemusel aby špekulovať. Pochopila. Aby som pochopila. aby aj iní pochopili. A preto ja mám naozaj, není to Milan, obľúbený vtip, lebo presne o tom hovorí, ako otec učí svoju dcéru a hovorí jej, počúvaj, keď do teba bude niekto strkať, keď ťa bude niekto obťažovať, neváhaj, okamžite zober lopatu a daj mu jednu cez držku. A tá dcéra hovorí, oci, ale ja som dievča. No tak zober ružovú lopatu.